Zdravím všechny, já jsem Drover a já vás poprvé oficiálně vítám u mého prvního dílu mého podcastu, který se jmenuje Do šuplíku. Můžete si některý odvodit proč. A řeknu, jak jsem to vymyslel. Já jsem to vymyslel tak, že do šuplíku jako se odkládají věci a malinkaté věci. A já dneska tady budu mít hostku a zároveň taky jako hosty, kteří nejsou jako, jsou malí tvůrci nebo mají ještě malou kariéru, nejsou tak moc známí. Já ale doufám, že nechci říct, že jsou malí nebo něco takového, ale třeba budou mít větší kariéru a budou slavnější, než třeba jsou teďkon, to zní blbě, ale chápete, jak to myslím. A já tady mám dneska první hostku v tomhle prvním videu, má tu čest tady být jako první. A to je moje YouTube kolegyně, přímo ze Slovenska, která si říká na YouTube Vany. Já tě tady zdravím. Ahoj, já tě zdravím. A já jsem se rozhodl, protože je Slovenka a já mám rád Slovensko, mám rád horky ze Slovenska, teď to víte všichni, je to venku. Protože já mám rád tu vaši výslovnost, musím říct. Jak vy třeba řeknete, jak vy třeba umíte říct třeba čučoretka, to je naprosto úžasný. Tak to je také slovo, to proste každý Čech reálne príde za Slovákmi a že povedz slovo čučorietka, ja som iba, že what the fuck, na tom proste reálne nič není. Ale zase chápem, akože my Slováci väčšinou chodíme za tými Čechmi a že povedzte, že Řežicha alebo niečo, aj sú, že tiež takisto, takže úplne tomu rozumiem. No ale třeba jako každý se tě třeba nezeptá, jako třeba jestli máš pořád strach z robotů. No, to sa ma teda každý fakt, že nespýta, to bolo veľmi staré video a pochybujem, že to veľa ľudí aj pamätá, že ja sa reálne robotov bojím. Dobře, ale to předbíháme. My se přesuneme úplně na začátek, kde to začalo a začneme teda zároveň první otázkou. Hnedka zároveň říkám, že pokud nějaká otázka bude nesympatická nebo nebudeš na ní odpovědět, nebo nemusíš tady říkat vůbec žádný jako citlivý jako soukromý informace. Třeba nemusíš říkat, že jsi narodila v tomhle a v tomhle městě a že bydlíš na téhle popisné ulici, třeba že bydlíš, já nevím, ve městě Červená a jsi v ulici Černá 27, jo, to říkat nemusíš. Jasne, samozrejme. Jo, takže říkej jen ty, co uznáš ty za vhodné, jak ti to bude vyhovovat a tedy. Já tady to říkám a budu to říkat v každém videu na začátku nebo u každého podcastu, u každém dílu, aby se neobjevil nějaký šťoural, že prostě tady někoho chci vypáčit, jo, nějaké ty odpovědi, tak to prosím vás ne. Tak na začátek, abychom si rozuměli. Začneme teda první otázkou, ona to není otázka, ale od narození až do teď, tak nám můžeš něco jako říct o svém životě, můžeš povídat. Tak v podstate, tak neviem, či to všetko mne vedia, teraz to už konečne môžem povedať. Narodila som sa teda 11. mája, tým pádom mám teraz už 18 rokov, 2007. A tak od narodenia, tak čo by som tak k tomu povedala? V podstate ja som nejako už od malička premýšľala nad tým, že raz by som mohla tvoriť nejaký content na YouTube alebo tak. Ja sa už od malička, od mojich 7 rokov venujem dramatickému krúžku a tým pádom vlastne takému amatérskému herectvu v podstate. Teraz to už bude 11 rokov, čo to robím a chcem v tom pokračovať aj naďalej. Vlastne tak od malička ja som v podstate pozerala na tých tvorcov a tak a ako som sa v podstate aj tým dostala ku FNAFku, ukázali mi to jednoducho moji kamaráti v družine doslova, keď som bola fakt, že úplne malinká, možno 7, 8, 9 rokov, presne neviem, kedy to bolo. A vlastne ukázali mi to oni a bola som taká, že toto je super hra, to ma strašne baví, pretože v podstate mňa hororové hry nedesia takto samou o sebe. Ja mám rada horory, ja mám rada hororové hry. Ale zrovna toto nejako vo mne vzbudilo strach, pretože ja sa už od malička bojím robotických stvorení, akýchkoľvek, nie iba akože FNAFka. A vtedy ma to fakt desilo, keď som bola dieťa. A tak som sa rozhodla, že to proste bude moja celá personalita odtedy doslova. A proste som to milovala, kupovala som si s tým veci a som mala proste figurky aj všetko. A časom proste, myslím si, že to bolo, keď som mala 13 rokov, alebo 12.
A kedy som sa rozhodla vážne, že chcem začať natáčať na YouTube, jednoducho chcem začať tú kariéru, ale samozrejme bolo to ťažké, pretože som bola stále dieťa. Na ten YouTube musíte mať aj nejaký vek, aby ste mohli začať natáčať. A to bol veľký problém, pretože som začala natáčať od mojich 14 rokov a viem, že s tým som mala fakt veľké problémy s tým YouTubeom, ktorý jednoducho neustále mi napríklad blokoval komentáre alebo čokoľvek. Jasný, no. A taktiež proste aj som znela ako dieťa. Proste nikto nechce pozerať na dieťa v podstate, ktoré hrá hry. Dneska, Takže to bol taký najväčší problém, ktorý vlastne bol, ale keďže som predtým mala fanpage na Dejzra, pretože on bol vtedy moja veľká inšpirácia, tak kvôli tomu som sa vlastne k tomu YouTube nakoniec aj dopracovala, lebo ja som vlastne streamovala na Instagrame a hrali sme spolu FNAFko, alebo sme hrali rôzne fanmade hry a tak. A tých ľudí to fakt bavilo, akože reálne to nebolo niečo také, že som natáčala obrazovku alebo niečo. Ja som mala proste položený telefón na stole a ten telefón bol otočený smerom k môjmu monitoru a tak som to hrala. A tých ľudí to fakt bavilo a mala som tam akože na tú dobu vtedy, tak to bolo celkom dosť, okolo 20 ľudí proste, ktorí to pravidelne pozerávali. Pravidelne tuším v piatky alebo tak nejak boli tie streamy cez víkendy. A fakt to pozerávali a oni, že prečo si teda nezaložíš YouTube kanál? No a tak nejak som sa k tomu dopracovala a sme tu, mám YouTube kanál. A já se vám natáčím rozhovor. Co víc si přát? No, presne tak. Máš ještě něco k tomu, nebo... Myslím si, že to je asi aj tak všetko. Myslím si, že zodpovedala na... Však keď tak k tomu budú ešte nejaké podotázky, tak dopoviem potom. OK. Já tady mám druhou otázku a to je asi jako v podstatě s tím, co jsi tady řekla. Jak jsi se dostala celkově k YouTube, to si řekla. Jestli je něco, co chceš třeba doplnit nebo říct tomu ještě něco víc, tak můžeš. Tak jasné, tak hlavne to bolo teda cez tieto streamy, vďaka ktorým som sa teda časom dopracovala k tomu, že som si fakt založila ten YouTube kanál a taktiež moja kamarátka Vaki, ktorá si zakladala YouTube kanál spolu so mnou, Známe. tak nejak Známe. Tak som sa s ňou v podstate o tom rozprávala a ona hovorila, že prečo nie, proste choď do toho a jednoducho správ si ten kanál, pokiaľ to chceš. Tak sme si to založili spolu, pretože som povedala, že keď ona, tak aj ja. A v podstate ma k tomu dokopali ostatní. Ja som sa neodvažovala veľmi dlhú dobu, lebo samozrejme som si bola vedomá toho, že som stále proste dieťa a nikto sa nebude na dieťa pozerať, čo hrá hry. Lebo no jednoducho ľudia sa pozerajú na to, čo zrovna ich zaujíma. FNAFko jednoducho nie je až taká veľmi téma, ktorá by zaujímala veľké množstvo ľudí, takže... Ale časom sa to celkom akože pekne vyvinulo, takže sa nemôžem sťažovať. No, jako řekněme, že FNAFko ještě dneska je celkem jako obsáhlý a jako dneska natočit cokoliv s FNAFkem, tak jako myslím, že se to vyplatí, ale jako byl období, kdy jako to upadlo do zapomnění, neříkám, že ne, ale teda, když jsme se dostali teda k té Vaky, tak můžeš teda říct, jak jste se vy dvě vlastně poznali. Tak my sme boli spolužiačky veľmi dlhú dobu. My sme chodili spolu na jednu školu, akurát, že sme boli v iných triedách. A potom vlastne, myslím si, že vo 6. ročníku sa naše dve triedy spojili a tým pádom sme teda začali byť spolužiačky. No a vlastne my sme mali takú menšiu skupinku, kde boli ešte ďalšie dve dievčatá. A tak sme sa rozprávali, ale ja som bola kamarátka s jedným tým dievčaťom, pretože my sme sa poznali už fakt, že od malička, takže ja som Vaky až tak nepoznala. A vtedy sme sa teda nejako nerozprávali úprimne, že fakt sme boli iba tak, že OK, že boli sme kamarátky a všetko, ale neboli sme nejaké fakt, že veľké kamarátky. No a potom v jeden deň, tak ja som venčila môjho psa vonku tu lebo my bývame strašne blízko pri sebe. A venčila som svojho psa. A zrazu len počujem to proste, to pršalo, ja som mala sluchatka, hej, proste neriešila som nič. A zrazu iba počujem, ako keby, že za mnou proste niekto uteká. A ja sa otočím a vidím proste malého jazvečíka, jak proste pri mne stojí, celú ma ocapkal, celá som bola mokrá od toho maličkého jazvečíka. Pozerám, že čo sa deje, koho to je pes. A zrazu nič zistím, že Vaky bežala priamo ku mne, že prepáč, moc sa ti ospravedlňujem, proste utiekol mi pes. A ja, že odkedy máš ty psa? Pretože
zrovna ho dostala, myslím, alebo tak a vlastne ten pes bol bol to taký veľmi zlatý jazvečík a potom sme tak nejak, že iba sa tak rozprávali a tak, teda keď už sme boli ten večer vonku. A hovorí mi, že mohli by sme chodiť častejšie von, lebo že nemá nikoho, s kým by teda venčila psa a že ja tiež nemám nikoho, s kým by som mohla venčiť psa, proste to robím väčšinou, takže si tam slúchatka neriešim. No a vlastne tak nejak sme začali chodievať von, začali sme sa viacej rozprávať a vtedy sme tak nejak zistili, že máme toho veľa spoločného, tak sme sa rozhodli, že hej, že proste budeme mať ten lepší, ako keby ten kamarátsky vzťah a chodili sme stále von, proste všetko sme robili spolu, v škole sme boli spolu. Takže takto nejako. Reálne my sme sa poznali už predtým, ale toto stretnutie s tými psami, tak to nejakým spôsobom bol ten kľúč k tomu veľkému priateľstvu, takže tak. Ale jako, že to by ten pes jako poběžel, teda jako zaběhl za tebou, tak jako to byl jako nějaký jako osud, se mi zdá. Asi áno, vážne. Přesuneme se teda na třetí otázku. Tohle byla taková malá podotázka, když jsi se teda změnila u té vaky, tak jsem to využil. Jo. A třetí otázka teda je, ty už si to nakousla, řekla jsi Dazer, nebo o kom si mluvila Dazer, že jo? Áno, teda Dazer bol taká moja najväčšia inšpirácia v podstate, čo ma inšpiroval na to, že by som chcela začať natáčať, ale predtým som samozrejme mala ešte väčšie inšpirácie. Dazer to iba tak dokopol, hej? Ale keď som bola dieťa, ja som sledovala samozrejme FNAFkových youtuberov, či už na zahraničnej scéne, najviac som sledovala Markiplierera, ktorý bol fakt akože úplne totálne úžasný. Tak kto nesledoval, že jo? No však práve, ja som vlastne iba ho sledovala z zahraničnej scény, akože tak najviac, hej, že čo si pamätám, že on bol taká moja tiež taká najväčšia inšpirácia a potom samozrejme som pozerávala českú scénu, pretože Slováci nenatáčali moc FNAFka, akože natáčali, ale nie až do takej miery. No a z českej scény to je určite Matanoj, ktorý bol mojou veľkou inšpiráciou. Už od malička, ja som bola fakt úplne malinká, keď som ho začala pozerávať, čo znie strašne blbo, lebo podľa mňa medzi nami není až taký veľký vekový rozdiel. Ale pamätám si, že som bola fakt dieťa. Alebo Kupta. Aj Kupta bol mojou veľkou inšpiráciou. Obaja vlastne títo tvorcovia, ktorí natáčali FNAFko. Ja som vždycky vedela, že sa tomu chcem venovať, ale proste nikdy nebola taká príležitosť na to. Takže toto boli takí moji najväčší kreatóri, ktorí ma inšpirovali k tomu. Dostaneme se k další otázce. To mi asi jako hodně stačí. A jako když vydal někdo jiný jako FNAFko, tak jsme se o to taky začali zajímat, co si budem. A když nás prostě jako o to tvůrce nás nic nebavilo, tak jsme prostě šli někomu jinému. To je taková klasika asi. Stydíš se za svoje nějaké začátky nebo za nějaké svoje videa, které jsi vydala na YouTube? Máš nějaký takový videa, za který se stydíš, nebo nějaký začátek? Vieš čo, úprimne nie. Lebo je to tak blbo tak povedané, že nie. Samozrejme, že sú to veľmi trápne videá, akože keď si to pozrieš spätne, tak je to proste, som tam malinká, hej, som tam proste dieťa, to 4 roky dozadu predsa len. A proste natáčam tam nejaké tie hry, nemám ani v podstate dobrý mikrofón, ani nič. A znie to strašne blbo. Ale na jednu stranu si tak hovorím, že nemôžem sa za to hanbiť, pretože sú to moje začiatky a sú to niečo, na čo som vtedy bola hrdá. Ja som na to bola tak strašne hrdá. A ja viem, že teraz to je proste strašne dávno a je to veľmi, veľmi tak ako keby tak trápne. Proste bolo to na môj vek v tej dobe, nie teraz. Ale je to jednoducho taká pekná spomienka, keď sa na to pozriem, napríklad aj tie videá z Vaky, alebo iba tak moje videá samotné. Je to taká pekná spomienka a kvôli tomu som to tam nechala. Napriek tomu, že som to mohla všetko zmazať z toho dôvodu, lebo je to staré a som tam dieťa, je to trápne, tak som to tam proste nechala iba kvôli tomu, lebo je to pekná spomienka na to, čo som vtedy robila a na čo som vtedy bola v podstate hrdá. Já to mám úplně to samý, no, musím říct. I když někdy je to trapný, ale mám to samý. Natáčíš ráda sama, anebo s někým radši? Tak záleží, že ako. Keď robím nejaké teórie alebo také veci, tak rada sama, lebo to sa v podstate s niekým ani nedá. Ale keď už robím nejaké videá, rada som natáčala z Vaky, to bolo super.
Akurát, že ma to potom strašne nebavilo strihať, pretože to bolo proste tak strašne, že to bol taký náš humor. Že my sme sa na tom zasmiali, ale keď som to pozerala spätne, tak som si hovorila, že na tomto sa nikto nezasmie. Fakt nikto. Toto je proste taká blbosť. Ale inak akože ja asi osobne radšej natáčam sama, lebo je to kľudnejšie. Som proste v mojej izbe, som izolovaná od sveta a robím si jednoducho svoju vec, čo potrebujem a to mám rada. A napríklad neviem si predstaviť, teda akože teraz to tak bude, jedno moje videjko bude strihať niekto iný, ale neviem si ani predstaviť, že by moje videá strihal niekto iný. V podstate, že by som ja iba dala svoje video a dala by som to niekomu, že nás ostrihaj to, pretože ja sa za seba niekedy tak hanbím, čo ja poviem a ja iba, že toto musím fakt vystrihnúť, to je taká blbosť. Takže ja by som to fakt nemohla dať niekomu len tak. V podstate, takže ja som sama akože asi lepšie na tom, než keď natáčam s niekým pri mne. Chápu. Já zase mám rád jako sám stříhání, že to někomu jako nechci dávat, že jako to mám všechno přímo jako za sebe. To stříhání, to všechno. No. Je někdo, s kým by si chtěla něco natočit? Áno. Samozrejme, akože je to také celkom dosť nereálne, pretože si neviem predstaviť, že ak by to prebiehalo ani tak. Ale s niektorými tými FNAF-kovými velikánmi by som rada niekedy niečo natočila, čož fakt je to teraz asi nereálna predstava, napríklad také video s Matanojom, alebo s Kuptom, alebo so Stevenom, alebo s kýmkoľvek iným. A z toho dôvodu, že moc teda kolaborácií nerobia, alebo tak, to je prvá vec. A druhá vec, že ja som tak strašne v podstate malý tvorca, že ku mne by proste do videa ani nešli podľa mňa. Takže je to také, že samozrejme, že by som chcela, ale je to celkom nereálne. To si můžem podat ruce. S tím se stotožním. A tak natáčíš se mnou, tak s tím se můžeš spokojit na jednu stranu. No, aspoň niečo. Máš nějakou sérii, kterou nejradši natáčíš, nebo nemáš? Že tě baví prostě všechno, co natáčíš? Mňa najviac baví asi teda teórie, keď natáčam. A pretože si proste predom pripravím ten scenár, potom si k tomu sadnem, potom to tam proste iba poviem do toho mikrofónu, zostrihám si to, nájdem si tie podklady na to, čo potrebujem zrovna si strihať. Toto ma baví najviac, pretože to fakt taká veľmi, veľmi kľudná robotka, hej, zase naopak také tie premotivované videá, kedy niečo natáčam, tak to zase až tak nemusím, no. Toto je také moje, že proste si sadnem a v kľude si niečo natočím, také nejaké tie teórie obvoláčam. Jasně, chápem. A naopak, jakou sérii nemáš rada natáčet? Ja fakt neznášam gameplaye akéhokoľvek druhu. Nie, že by som to neznášala natáčať, ja to milujem natáčať, proste si zahrám hru, hej, ale ja to tak neznášam strihať. Ja sa pri tom unudím k smrti. Ja som úplne extrémne taký ten človek, že ja pri tom nemôžem normálne sedieť, pretože nemôžem obsedieť pri tých gameplayoch, ktoré napríklad sú, napríklad čo vyšla aj tá nová hra, alebo keď som natáčala Security Breach. Security Breach, hej. Ty kokšo, mňa to tak strašne nebavilo strihať. Baví ma to proste hrať, ale potom keď už to znova pozerám, jak som to hrala, tak už ma to nebaví. Ja proste neviem, tak toto funguje u mňa. Proto si to hru natáčala s trosečníkem, viď? Áno, strihala som to ja napriek tomu, že tam bol, tak som to strihala ja. Dobře, dáme další otázku. Co na natáčení říkají lidi, nebo jako lidi okolo tebe. A tady mám napsaný, tady to mám jako napsaný, jakože kategorie. Takže já ti budu říkat. Takže první rodina, co na to říká. Rodiče, sourozenci a tak. Tak moji rodičia o tom vedia, samozrejme od začiatku o tom vedia. Sú s tým v poriadku? Neboli niečo, že by mi to zakazovali. Oni v podstate nevideli ani jedno moje video, takže aj keby ja neviem, čo natáčam, tak im je to asi úplne jedno. A v podstate sú akože v pohode s tým. Ja si len poviem, že idem si natočiť video, oni že OK, choď. A to je tak všetko. Oni sa nejako o to nezaujímajú v podstate nejako bližšie, že ako sú, asi na jednu stranu sú to podporovatelia nejakým spôsobom určite, ale nie je to tak, že by boli nejakí extrémne prehajpovaní. V podstate im je to jedno. A bratr?
tak ten o tom tiež vie a tiež to nejako nerieši. On je proste taký, že vydám možno nejaké video sem tam, tak mi povie, že to pozeral a že to bolo dobré. Ale tiež není proste nejaký taký, že extrémista. Úplne v pohode, tak je s tým OK. A teda mám tady mám dvě kategorie, ale to asi můžu spojit dohromady. Kamarádi a spolužáci, co na to říkají? Tak kamaráti sú s tým v pohode, však moji kamaráti sú ževáky v podstate a tak, a keďže aj Vaky natáčala, alebo Jasný. mám ešte kamarátky v škole, tie sú tiež úplne v pohode s tým. Sú také, že sem tam si vážne niečo pozrú a len dojdu za mnou, že jo, videla som toto a ja že super. A máš kluka, že jo? Áno, ten ma tiež, to je proste najväčšia asi podpora vo všetkom. On ma podporuje, či už je to dubbing, či už je to herectvo, či už je to YouTube, vo všetkom. Takže za to som veľmi rada, že on je ten najväčší podporovateľ. Ale samozrejme existujú aj ľudia, ktorí si urobia srandu z toho, čo robím. Nehovorím, že nie. Napríklad aj spolužiaci si sem tam spravia srandu. Alebo si len tak zo srandy pustia moje video na hodine a ja som len, že OK, v pohode. Akože úprimne nehanbím sa za to. Keď si z toho chcú robiť proste srandu, tak si z toho srandu robiť budú. Je to niečo, čo na tom internete je voľne dostupné, čo si môžu pozrieť, z čoho si môžu urobiť srandu aj predo mnou, či bezo mňa, takže v podstate ja to nejako neriešim. Aj keď majú nejaké narážky na to, alebo tak som len, že jo, existuje to, je to tam, páči, môžeš to pozrieť, mám len views. Asi tak. Potkala jsi už nějaký fanoušky? Pokud ano, jak se tebe chovali? Nestretla som zatiaľ. Nemám teda minimálne takú skúsenosť, že by som ich stretla. Kedysi dávno som ešte s mojou kamarátkou jednou mala taký menší YouTube kanál. To sme iba tak, že začínali. My sme reviewovali slimy a také blbosti. To bolo úplne také maličké niečo. A vtedy sa mi podarilo stretnúť také malé dievčatko, ale to nie akože tohto YouTube kanála, ale z toho bývalého. A ona teda prišla za mnou a vlastne mi hovorí niečo v zmysle, že videla videá, podľa mňa to bola nejaká, ja neviem, možno nejaká kamarátka tej druhej kamarátky, ja fakt neviem, ale že videla tie videá a že je to super a že máme pokračovať a tak a jednoducho sa so mnou iba začala rozprávať o tom a potom si vypýtala fotku. Absolútne neviem, kde je tá fotka, čo je s tou fotkou, čo je s tým dievčatkom. Teraz už je to pravdepodobne taktiež dospelý človek. Takže asi tak. Ale akože nestretla som nikoho, kto by teraz z tohto kanálu si so mnou chcel robiť fotky alebo také veci. To sa mi nestalo ešte. Tak ta fotka se visí třeba na nástěnce u ní v pokoji, ona ti takhle sleduje a třeba ty konci říkáš, že ti potká ještě jednou a bude mít sebou druhou fotku a možná i podpis. No tak to teda neviem, či by to zrovna bolo nejaké hodnotné, ale môže byť. Co děláš ráda ve volném čase krom YouTube? Koníčky, volný čas pro sebe a tedy a tedy. Jo, tak ako som už povedala, tak ja rada hrávam divadlo. Venujem sa teda už tomu 11 rokov a vlastne chodievame tam, nacvičujeme proste divadelné hry, mňa jednoducho baví herectvo vo všetkých aspektoch. Nielen v tom, že vystupujem na stage, ale aj s tým, že robím dubbing. Venujem sa napríklad dubbingu. Ja to mám rada. Ja mám jednoducho rada, keď sú nejaké postavy, na ktoré sa mi proste hodí môj hlas a môžem im ten hlas dať a znie to potom super. Ja to mám strašne rada sledovať. Keďže vlastne mám tú prácu s hlasom, tak viem dať tým postavám aj tie emócie a tak. Takže aj to je v podstate akože herectvo. Je to síce dubbingové herectvo, ale je to herectvo. Jasný. A v podstate vlastne keď aj dubujem, tak ja to aj mimikujem jednoducho, aj tá mimika tváre, všetko, akože tá emócia zrovna tej postavy. A to mám tiež rada. Takže venujem sa hlavne tomuto. A okrem toho čítam knihy, chodím do fitka, tak to už sú iba také maličkosti. Já mám právě taky rád jako dubbing. Já už mám nějaké projekty za sebou. Nejradši teda musím říct, tak to je Cirkus digitální. Já jsem tam daboval Kingra a já jsem si to naprosto užíval. Bohužel já už asi v této skupině, je to se stalo, nebudu říkat radši,
a se už si nezadabuju, což mě strašně mrzí, protože já jsem si to užíval. Jenom řeknu takhle, jako dodatek. A škoda, no. Je to škoda, no. Jako, řeknu, bylo to u Trosečníka, někteří z vás to možná ví, a něco se tam prostě stalo, nebudu říkat co, protože to už je prostě minulost a navíc je to mezi jinýma lidma, takže to nebudu vynášet. Jenom říkám, že prostě mě to mrzí, protože mě to bavilo. Ten dubbing, a baví mě to. Jo, ten dubbing je prostě skvělý, takže vím, o čem mluvíš. Mhm. Byl někdo, kdo tě chtěl od YouTube odradit, například, že třeba řekl, abys to nedělala, že je to zbytečný a takhle? Tak asi nie, že priamo. Nikto mi to nepovedal, tak mala by si skončiť, alebo tak. Ale niekedy proste samozrejme stratíš tú motiváciu kvôli tomu, že napríklad niektorí ľudia ti povedia niečo na to, že napríklad je to na nič, alebo že toto a toto a toto sa im na tom nepáčilo a keď to proste počúvaš iba od tých istých ľudí, tak je to extrémne demotivujúce a už si niekedy iba praješ, že aby proste boli ticho a už ti ani nehovorili ten svoj názor. Ale potom, keď sa na to pozrieš spätne, tak je to spätná väzba a keď som sa aj na to tak pozerala, že čo mi zrovna vytýkali, tak som si aj povedala, že ok, ja to spravím lepšie a spravím to tak, aby už nikdy v živote na to nič nemohli povedať. A nakoniec sa mi to aj podarilo. Jednoducho bolo také obdobie, kedy napríklad bol strašný hejt na to, že tie videá jednoducho majú taký strašne pomalý vibe, alebo jak by som to povedala, že je to extrémne pomalé a tak, že chcelo by to trošku života, tak som si povedala, že vieš čo, OK, ja tam ten život dám. A ako náhle to proste som to tam dala, tak hneď mi bolo aj lepšie sa na to pozerať a mala som za seba lepší pocit. A nehovorím, že všetok hejt, ktorý akože príde, je zrovna taký, že hneď okamžite musíš s tým skončiť, že ti to nejde. Proste treba si to precvičovať, treba v tom prax, treba jednoducho na tom pracovať a potom už tí hejteri ti na to nemajú čo povedať, reálne. Takže tak, hlavne treba tu prax v tom. Jasný, no, alebo když se třeba někdo ukáže, tak prostě na ně kašlat, je to tvůj život a ne jejich, že jo. Jdi si za svými sny, to říkám tak, já. Presne. Jsi vlastně ráda, že jsi s YouTubem začala? Tak áno, určite. Ja neľutujem ani jeden moment z toho, čo som vlastne natáčala na YouTube, tak nič z toho neľutujem, čo som spravila, a pretože nemám žiadnu kauzu s nikým som sa nikdy nepohádala, naschvál. S nikým proste nemám nejaký spor alebo tak, čo je za mňa úplne kľúčové k tomu, aby vlastne nie, že musíš byť za dobre so všetkými, samozrejme nemusíš a určite existuje veľa ľudí, ktorí si pozreli to video a povedali si, Ono to ani nejde být dobře za všechny, presne, že jo? no. Za vděčit se nejde každému. Pokračuj. Samozrejme, že akože viacero ľudí sa pozrelo na tie videá a povedalo si, že fú, tak toto není pre mňa. A ja som úplne v pohode s tým. Samozrejme, nie všetko je pre každého. Napríklad ani ja nemôžem niektoré veci pozerať, lebo nie, že by sa mi to nepáčilo, proste ma to nebaví. To má asi každej. Hej, presne, ale existuje veľa ľudí, ktorí sa pozreli na tie moje videá a povedali, že fú, akože OK, niečo som sa nové dozvedel. Alebo dozvedela, to je super. Takto mi napísal kamarát pred možno 2 rokov, s ktorým sa už teda nerozprávam. A pamätám si, že ako on veľakrát mi povedal, že toto by som zmenil. A nehovoril to takým štýlom, že by ma chcel potopiť alebo tak, ale ja som si z toho vždycky niečo zobrala. A potom sme sa prestali rozprávať, teda ubehli 2 roky. Teraz nedávno, keď som videla vlastne video o tom, kde som hovorila o novom FNAF movie, teda v podstate, že nejaké tie teórie a blbosti, hej, k tomu, tak mi napísal, že wow, akože extrémne si sa posunula od svojich začiatkov. Je to super, proste pokračuj. Ja len, že OK, vidím to, že niekto, kto mi predtým rozprával, že toto treba zmeniť a tak teraz je, že bez problémov. Takže to je taká moja dobrá spätná väzba, že to je úžasné, proste to si beriem. Sa mi páči. Tak to je jako úžasný, no, že nakonec takhle, i když se jako moc nebavíte, tak ti to přeje. To je na jednu stranu, ale zase jako dobrý. Takže pokud sleduješ, tak chválím tě. Takhle se chová aspoň nějaký člověk, co má aspoň trošku úcty. Tak, jsem za to fakt ráda. A samozřejmě, jako chceš tom pokračovat.
Určite áno. To je jednoznačná odpoveď. A jak to vidíš jako se svým kanálem do budoucna? Třeba, že by si s tím jednou vydělávala? Na to som úprimne ešte ani nemyslela. Ja si nemyslím, že ako úprimne takto nemám veľké nejaké tie sny ohľadom toho. Samozrejme, že snívam o tom, že by som raz niekedy z toho mohla niečo zarobiť. Ja som tak premýšľala vážne, toto je taký proste odbočenie od témy, pardon. Ale že keď raz zarobím proste z môjho prvého videa na YouTube ohľadom FNAFka, tak si dám spraviť FNAF tetovanie volakde. Volakde proste. Aby som na to mala nejaký dôvod, hej, že ja to chcem spraviť už strašne dávno. Ale vždycky proste moji rodičia boli na to tak naviazaní, že musíš mať na to nejaký dôvod, aby si to spravila. Toto je môj dôvod, hej. Akože keby sa to raz podarí, bolo by to super. Ale úprimne nie som až tak strašne dobre na tom, aby sa to niekedy stalo. Ale určite by to bolo fajn. Tak uvidíš třeba do budoucna, třeba za pár let, víš co? Možno. Měla jsi někdy období, to si vlastně už říkala před chvilkou, že s YouTubem si chtěla seknout. Může se o tom třeba nějak víc promluvit, co se stalo, tak můžeš o tom nějak víc promluvit. Samozřejmě o čem chceš teda, chceš ty, co se jako vynese na tu veřejnost. No jasné, ako ja s tým vôbec nemám problém rozprávať ohľadom tejto témy, pretože v podstate to nebolo nič osobné, bolo to len iba to, že som stratila motiváciu vo všetko. A veľmi dlhú dobu som napríklad aj teraz nenatočila video, pretože som v tom nevidela ten dôvod, tú motiváciu som na to nemala niečo spraviť. Jednoducho nevedela som sa k tomu dokopať, nechcelo sa mi veľakrát a to, ako to hovorím úplne úprimne, nie je to niečo, čo by proste nikto z nás nezažil, podľa mňa to zažil každý proste tvorca, že raz jednoducho stratí tú motiváciu a už iba záleží, či sa odlepí a pôjde ďalej, alebo zostane a proste si povie, že končí. Ja som nikdy nemala nejaký ten plán skončiť alebo tak, vždycky som chcela ísť ďalej a nakoniec sa mi to vždycky aj podarilo, takže ja si myslím, že treba iba nabrať tú správnu motiváciu, treba sa aspoň dokopať k tomu jednému videu a potom, keď už to video vyjde, už budeš mať zo seba dobrý pocit, že OK, vydal som to, OK, ideme ďalej. To je asi najväčší nakopávak pre mňa, neviem, ako to teda by fungovalo na iných ľudí, ale toto by bol pre mňa proste ten čas, keď by som to proste spravila, že musím najprv niečo zverejniť a až potom môžem ísť ďalej. Tak ty máš samozřejmě taky to štěstí, jako jsi říkala na začátku nebo někdy uprostřed, tak ty si říkala, že vlastně máš toho přítela, ten ti dává hodně taky velkou důvěru v to, že jo? Áno, to je vlastne fakt #1 proste ten supporter, čo je tu pri mne, už úplne akože, nie že od začiatku, nie je tu od začiatku samozrejme, ale odtedy, čo ma stretol, tak vlastne ja som mu to nejako aj povedala o tom, že natáčam proste na YouTube a tak a proste to by záležalo aj na tej reakcie, že pokiaľ by sa začal smiať alebo niečo, tak samozrejme by som bola totálne taká, že fú, že zase odtiaľ potiaľ, hej, že môže to znieť ako niečo trápne alebo tak, ale aspoň sa pozri na to, čo robím. Ale tak nezareagoval. Fakt bol úplne, že OK, ukáž mi proste, zaujímal sa všetko, takže necítila som sa trápne, keď som to hovorila, že tvorím nejaký content proste. Tak když si je holka, tak o tobě přece musí tohleto vidět, ne přece. No, tak presne. Potkala jsi se někdy už s někým z YouTube, se svým nějakým idolem? Bohužiaľ nie, keďže je to celkom nereálne aktuálne, pretože všetci vlastne v podstate tí FNAFkoví idoly sú v Česku a ja som tu na Slovensku, takže nestretla som sa s nikým len tak náhodou. Ale možno niekedy v budúcnosti by som sa veľmi rada, že podľa mňa, neviem teda, či sa to stane niekedy, ale bolo by to fajn, ja by som teda bola úplne taká, že jupi, keby sa to stane. Já bych byl rád, kdyby se střetl s tebou. Naživo. To by bylo milé. Já jsem byl v Praze, než tam byla ty. Áno? Vážne? Ty si tam bol zrovna vtedy, keď som tam bola ja, alebo ako? To asi ne, já tam byl na konci července, ty jsem byl asi na začátku srpna, mám takový pocit. Aha, áno.
Ja som tam bola čosi skôr, no. Tak to jsme se Ale minuli. tak bolo to super, bolo to pekné v Prahe, máte to tam pekné. Lebo všetci sú takí, že Slováci vždycky kritizujú proste Česko a hovoria, že Bratislava je lepšia ako Praha. Ja to vôbec neriešim. Proste prečo som sa hádala o meste? Halo, proste ja som bola rada, že som tam bola. Čo? Lebo všetci mi napísali potom, že čo si myslíš, čo je lepšie, Praha alebo Bratislava? Ja len, že čo sa deje? Praha je obviously krajšia ako Bratislava, máte tam metro, máte tam všetko, takže nebudem si zastávať niečo, proste čo sa mi menej páčilo, keď sa mi Praha fakt páčila viacej. Čo čakali, akú odpoveď, proste neviem. Netuším. Třeba ještě řekneš jako každý druhý, že třeba to tam bylo hnusný, nebo něco takového. Nie, to vôbec. Tak akože väčšinou, lebo ja neviem, taktiež je nejaký ten spor medzi Brnom a Prahou, vieš, proste extrémne nejaký ten... Vždycky na mojich streamoch sa to minimálne dialo, že bola čo s Brnom furt. A ja som bola aj v Brne, aj mne sa aj Brno páčilo proste. Ja nie som nejaký ten extrémista, čo bude, že Bratislava je najkrajšia, musíte všetci do Bratislavy. Prečo? To jsem rád, že to máš u nás ráda. Áno, určite. Já se chci taky někdy podívat na Slovensko, aspoň do té Bratislavy, to se mi asi bohužel nepovede. Nebo možná ještě nějakých pár let se mi to nepovede, ale chtěl bych se tam jedno podívat. Akože aj tam je pekne, samozrejme, je tam veľa vecí, čo môžeš robiť, veľa príležitostí, ale keďže tu bývam celý svoj život, tak je fajn sa ísť pozrieť niekde inde, kde to majú trošku inak než tu. Takže ja som bola len rada, že som bola v tej Prahe, bolo tam fakt krásne, bola som tam síce iba na v podstate 3 dní, nebola som tam vôbec dlho, na 2 noci 3 dní, ale fakt pekne, akože veľmi pekné. No akože bolo všetko celkom drahšie, ale tak to je všade, lebo my sme sa vždycky, napríklad mali sme hotel, kde sme nemali raňajky, takže sme ešte aj na raňajky museli skupovať a to bolo v poriadku, to sme si vždycky iba voláčo také nejaké pečivo, alebo tak. Už tie obedy, tak sme chceli zvyčajne, keď sme boli v centre, tak v centre, vieš, a proste potom to bolo také, že samozrejme, že keby si sa išiel najesť niekde na kraj mesta, tak to nebude až také strašne drahé ako v tom centre, no. Tak ako... Jasne. Samozrejme, takže iba to bolo reálne, že ani ubytovanie nebolo také drahé ako jedlo. Já jenom tohle můžu vydat, že jo, jako na veřejnost. Ty si dávala nějaký, na Instagram si dávala fotky. Áno. Jo, tak dobrý. Ne, samozrejme, to je celkom taká informácia, že to môže ísť von. Já až přejdu do Slovenska, tak ty mě tam budeš provázet. Povinně. No, úprimne neviem, či by som ti povedala o Bratislave, keďže tam nebývam a tiež sa tam nevyznám, ale okej. Tak uvidíme v budoucnu. No to áno. Dobře. Já se tě zeptám, na začátku jsem to nakous, ale jak to máš teď se svým strachem z robotů? Máš to pořád a jak moc ve velkém měřítku? Ty kokšo, no fakt dosť, akože nie je to tak, že by ma desilo, že FNAFko to už nie je to, akože to už je také, že OK. Ale čo ma strašne desí, ja neviem, ja to mám proste od malička. Ja som raz dostala proste strach z toho, ja neviem, či to poznáš, ten film, volá sa to v slovenčine, že Číslo 5 žije, ja fakt neviem, či je to dobre preložené, či to je zle preložené ten názov, ja netuším, jak sa to volá po anglicky. Trust me, nevyhľadávala som to, hej, akože vážne nie. A z toho som dostala taký strach ako dieťa, pretože v tom filme, vlastne neviem, či to je 1, 2, tak v tom filme ho rozbijú proste s sekerou, sa mi zdá. A on tam potom v nasledujúcich scénách je proste taký rozbitý, taký nechutný, fakt úplne hnusný. Normálne tečie z neho olej, všetko, no nechutné, fakt úplne hrozne nechutné to je. A z toho som proste mala strach ako dieťa, hej. A potom nejak, akože asi ako som dostala tento šok, tak potom som už mala strach zo všetkého. Následne bol nejaký film, kde boli taktiež roboti a bolo to, že proti sebe bojovali v nejakom boxe alebo niečo. Taktiež netuším názov, sorry, nepozerám to.
bol to proste taký box medzi robotmi a oni ho tak ovládali proste toho robota a tak. A to bolo tak nechutné, normálne tak nechutné. Mám úplne zimomriavky na sebe, keď to hovorím. Ja proste, nie, fuj, to je úplne nechutné. A ďalšia vec ešte potom boli ešte Transformery, čo ma strašne ma to desilo. Akože do dnešného dňa ma to strašne desí, extrémne. Ako sa toto stalo s tými robotmi, tak sa mi to strašne implementovalo aj do toho, že jak som ja začala fungovať, pretože raz sme boli, moja mamina, keď pracovala ešte akože vo výrobni aut a tak sme tam boli na nejakom dni proste, dni otvorených dverí, hej, alebo tak. A vlastne to bolo nejaký Mikuláš, alebo tak bol tam proste Mikuláš v tej veľkej hale. A potom tam bola taká atrakcia pre deti, že teba vlastne prevedú tou miestnosťou, kde sa proste vyrábajú tie autá, tým skladom. Jo. Jak sa tam vyrábajú autá, že aby si to akože videl ako dieťa, lebo to proste je to zaujímavé. Jo. A ja som tam teda išla, pretože som proste chcela vidieť, ako sa vyrábajú autá. Hej, no a jak sme tam došli jednoducho, tak tam bolo to auto na tom páse a proste tie súčiastky aj všetko. No a potom bolo tam také veľké robotické rameno, ktoré tam tie súčiastky dávalo do toho auta. Ja som tam tak začala vrieskať, že ma museli eskortovať von. Normálne ma museli eskortovať von z tej miestnosti, lebo som to narúšala, tú prehliadku. No proste to bolo strašné a so mnou sa proste potom nedalo nikam ísť. Lebo ja som sa napríklad bala aj, že zasekol sa televízor, vieš, že proste to sa vtedy stávalo. Jednoducho boli také tie televízory, čo sa zasekávali. Keď tam proste si dal to CDčko, a to CDčko bolo, ja neviem, poškodené alebo tak sa ti proste zasekol televízor z toho. No, to si nevidel. Ja som musela ísť domov vždycky, normálne, že to sa stávalo väčšinou starých rodičov a tak. Mňa museli zobrať domov. Ja som mala traumu, fakt, až takto strašne moc. No teraz to už až tak nemávam. Samozrejme, že je mi to nechutné, je mi to nepríjemné a nechcem byť pri tom, keď je niečo také pri mne, že je nejaká prehliadka robotických kúskov, no určite, tam ma nedostanete fakt. Ale už to nie je také, že by som vrieskala, keby som to videla, takže asi takto. Tak v tom případě ti nedoporučuju hororovou sérii, která se jmenuje VHS. A to ti nedoporučuju, asi 4. nebo 5. díl to je, ale každopádně. Je tam jeden příběh, je to o šíleném vědci a on spojuje dohromady lidi a jako s robotama. Jo, takže jsou to poloviční roboti a lidi, jo, takže to ti fakt nedoporučuju, tomu se vyhni obloukem. Tak to je dobré nechutné, ja nemôžem fakt nič takto, že s robotmi, ale na jednu stranu je to celkom dosť pozitívna vec, pretože to je jediná taká vec, ktorá ma desí. Takže keby proste, že idem že do kina a napríklad niečo takéto tam je, takýto film, tak viem, že sa 100% nebudem báť, že duchovia ma nedesia vôbec, akože absolútne nebojím sa. Ale toto je vec, čo ma vie tak vystrašiť, že fuj. Viděla jsi Willy's Wonderland? Videla som Willy's Wonderland a z toho som sa úprimne nebala. To mi bolo vtipné. To bolo úplne úžasné. Je ještě něco, v čem máš takovouhle panickou hrůzu, jako si robotu, nebo tohle je jako jediná věc? Vieš čo, asi iba toto. Ja si neviem spomenúť, že by som sa niečo fakt, že bála. Akože samozrejme, že sú to také veci ako v reálnom živote, že sa bojíš, že niekoho stratíš alebo tak. Ale akože takúto panickú hrôzu z niečoho nemám. Krem teda týchto robotov. To je fakt... Fuj. Já teď zabrusím do toho divadla. Ty si tady řekla, já jsem viděl i video, kde jsi měla nějakou, byl to ve vlogu, že jsi někde hrála se svou skupinou někde na jevišti, divadlo. Chtěla bys som pokračovat? No samozrejme, to sme boli na súťaži, vyhrali sme 2. miesto aj s postupom a potom sme išli aj do postupu a tak, no proste úžasné to bolo fakt. A nakoniec sme dostali 3. miesto v celoslovenskej súťaži. Takže to bolo fakt super, z toho som sa tešila, to bolo asi našej skupiny najväčší taký, neviem ako to mám povedať, taký cieľ, že ktorý sme chceli proste dosiahnuť a podarilo sa nám to. A teda toto bola konkrétne Zlatá priatka, kde sme boli a vlastne odohrávalo sa to v Šali, to je také mesto na Slovensku a tam sme vlastne aj prespávali
vlastne v takom penzióne v podstate. To je v tom logu, tam, si ukazoval. áno, presne, tam sme prespávali a bolo to super, ako vážne tam boli tie workshopy a tak, že dokázali sme sa niečo aj naučiť. Úžasné, fakt mám veľmi iba pozitívnu skúsenosť s tým. Než budeme teda pokračovat, já vám chci tady jenom říct, že pokud se vám z tohohle rozhovoru Vany zdá jako pozitivně jako dobře naladěná, nebo pokud vám z tohohle rozhovoru přijde jako bezva člověk, tak se můžete potom podívat na její YouTube kanál. Můžete se na ní podívat a třeba vás jako uchytne třeba nějaké video, třeba ji začnete sledovat. Ten odběr jí 100% dejte, protože si to zaslouží. Má skvělý content za mě. Ďakujem. Nemáš zač. A když jako hraješ někdy to divadlo, tak měla jsi někdy tam nějakou improvizaci, třeba že jsi něco zapomněla, třeba konkrétní větu, ty jsi to musela dát jako improvizovat, že jsi tam něco vymyslela, nebo nic takového nebylo naštěstí? Určite bolo. Tak ja to už robím tak dlho, že niekedy to ani není poznať, že si tú vetu zabudol. Vlastne ty to musíš uhrať tak, že aj napriek tomu, že ti niečo vypadne, keď už to strašne dlho cvičíme, hej, tak už si to musím pamätať a dokonca si pamätám repliky aj ostatných a vedela by som ti to, no teraz už nie, bolo to rok dozadu, keď sme nacvičovali posledné, Jo. ale vedela by som ti to od slova do slova porozprávať, všetko. Takže keď to fakt, že dlho nacvičujeme, tak si pamätám všetko, ale určite sa mi na nejakých, možno tak fakt, že 6 rokov dozadu sa mi to naposledy stalo, to si pamätám, mali sme vlastne také divadlo, predstavenie o čase, že vlastne boli takí traja kamaráti, boli to 2 chlapci a 1 dievča, to som bola ja to dievča a boli sme vlastne v takom lese a tak a zabludili sme k domčeku, kde sme išli akože na rybolov, hej. A v tom domčeku sme si vlastne hovorili také poviedky, že tam býva taká stará žena a že žere deti a tak, no proste Jo. mali sme akože nejaké také príbehy o tom mieste a tvárili sme sa, že teda, že tam chytáme ryby a tak. No a vylovili sme hodinky. Proste naozaj skutočné hodinky. A vlastne pozerali sme, to boli také tie, no nie že ručičkové hodiny veľké, ale také tie, čo sa tak dávali do kapsy, alebo tak vieš, čo myslím? Ty zlaté drahé, to si kupují milionáři. Áno, presne také tie hodinky. Jo. No a to sme vlastne akože vylovili, hej, a zistili sme, že nejako nejdú, proste nefungujú. A keď sme ich natočili, tak sme sa dostali vlastne o niekoľko rokov späť. Kedy vlastne sme zistili, že ten dom je prerobený a že v tom dome je fakt život a tak. A vlastne sme zistili, že čo sa tam deje a snažili sme sa dostať domov, pretože sme nevedeli, ako to spraviť. A to bolo super. A viem, do dnešného dňa viem, že tí 2 chalani sa volali akože v tej hre, nie naozaj v tej hre, Samo a Oliver sa volali tí 2 chlapci. A ja som proste tam mala nejakú takú repliku, lebo ja som vždycky bola taká sekera nad nimi, lebo oni boli také tie deťule a ja som vždycky bola, že prestaňte, musíme sa vrátiť domov a tak. A ja som v jednej replike si ich pomýlila a ja som sa otočila na nich blbo a ja som proste Samovi povedala Oliver a Oliverovi Samo. Hej, proste som sa pomýlila, prehodila som im mená. A samozrejme, že si to tí ľudia všimli, že sa to stalo. Ale hlavné je to, aby si to uhral tak, že sa to nestalo, že proste sa to nedieje, čo sa teraz akože práve stalo, že to tak malo byť. A časom na to zabudnú, lebo sa budú znova sústrediť na to, čo sa deje. Ale akože určite si to niektorí všimli, samozrejme. Že mi proste vypadla tá vec, čo som mala povedať a pomýlila som si ešte aj mená do toho. Ale hlavné bolo to proste uhrať a byť OK s tým, čo sa stalo a hlavne nemať ten stres vnútorný, lebo to je na človekovi strašne vidno. To proste nezakryješ ani ako chceš. Chtěla bys to rozšířit i jako do televize, že bys hrála ve filmech nebo seriálech? No, to by bolo skvelé, keby som niekde hrala. Pochybujem ale, že sa to podarí, pretože ja ďalej idem teda študovať herectvo. To je môj sen. Ja to ďalej idem študovať, ale samozrejme väčšinou tie seriálne veci alebo tak, tu na Slovensku, či už tu alebo v zahraničí, no v zahraničí úprimne neviem, ako to funguje, ale minimálne tu musíš mať nejaké kontakty, to je prvá vec. A keď už nie kontakty, tak oni hľadajú niekoho na pozíciu, napríklad, dobre, teda hlásila by som sa teda na nejakú pozíciu
a teda hľadajú proste nejakú tú správnu herečku. A majú nejakú tvár, minimálne akože v mysli, koho tam chcú castnúť na tú rolu. A pokiaľ im zrovna zapasuješ, tak ťa zoberú hneď. Bez toho, aby si mal to vyštudované, bez toho, aby si čokoľvek robil v minulosti, samozrejme musíš vedieť hrať alebo niečo, ale zoberú ťa, keď im tam sadneš. Ale potom sú tu takí tí ľudia, čo sa môžu o to snažiť niekoľko rokov a nikam ich nezoberú, pretože nesplňajú nejaký ten štandard a môžu to mať aj vyštudované. To je ten problém toho, že väčšinou to nie je docenené a je veľmi ťažké sa dostať do takéhoto priemyslu. Rada by som to skúsila, nehovorím, že to nikdy neskúsim, určite by som to vyskúšala, ale je to proste náročné. To věřím, no. A vím, o čem mluvíš. A další otázku, kterou tady mám, tak je od Trosečníka. Zdravíme. Od Trosečníka alebo od něho? Od něho, jako máme otázku. OK. Zdravíme ho, můžeš taky pozdravit. Ahoj. A teď se tě ptá, co tě baví na FNAFku. Ahoj, mami, chceš si pozdraviť do podcastu? Máme podcast. Máme podcast, chceš pozdraviť? Iba ahoj. No ahoj. Ďakujem, výborne. Co tě baví na FNAFku? Co tě Trosečník ptá? Čo ma na tom baví? No, takto. Mňa na tom hlavne baví to, ako je tá hra postavená. Mňa to bavilo od malička, pretože ja som nebola, akože asi sa dá považovať akože mňa za toho OG fanúšika, ale nebola som tu pri prvej hre, bola som až pri druhej. A vtedy som bola, ako hovorím, malička, neviem koľko som mala rokov. A vlastne ono to bolo tak, že bola som vlastne v družine s tými deckami, s dievčatami, tak tam oni sa vždycky hrali tie barbiny a tak a ja som sa vždycky hrala s nimi, ale tak tajne po očku som pozerala po tom, čo robia akože chlapci, pretože oni tam vždycky si doniesli tie tablety a vtedy ešte boli aj tie PSPčka, tuším, alebo také niečo. No proste, oni si vždycky doniesli elektroniku a mne to rodičia vždycky zakazovali si čokoľvek doniesť do školy. A ja som úplne žiarlila na to, že oni to môžu mať a ja nemôžem, ja to mám zakázané proste. Na jeden deň proste moje kamarátky nedošli do školy, že viem, že proste som bola sama v družine a nudila som sa, tak som bola taká, že proste nechcem sa hrať sama, nechcem sa hrať s barbinami sama, idem pozrieť na to, čo robia oni. No a oni zrovna hrali FNAFko a proste som na nich pozerala a tak, oni, že toto není pre dievčatá, toho sa budeš báť. A ja som bola úplne, že ale ja sa chcem aspoň pozrieť, čo robíte, že ja som proste to pozerávala z diaľky a oni, že keď dáš prvú noc, alebo druhú, alebo neviem koľko toto bola, tak môžeš si s nami zahrať. A ja, že a ako sa to hrá? Ja som netušila vôbec a oni, že no to musíš takto, ukazovala mi proste FNAF 2 mi ukazovali, že ak sa to hrá. Tak som to akože nejako, hej, že išla som. A už si úprimne nepamätám, či som to vyhrala, alebo som to prehrala, alebo čo. Ale zistili fakt, že akože ma to baví, hej, že videli to na mne, že to chcem hrať, že to viem aj po čase. Boli takí, že dobre, tak môžeš to s nami hrávať. A vtedy som to s nimi hrávala. Potom vyšla samozrejme 3, Sister Location, hej, proste všetko vyšlo. A ja som sa z toho tak tešila, ja som bola úplne, že ja som sa z toho tak tešila, keď som s nimi mohla akože hrať tú hru. Jasný. To bolo až nenormálne a odvtedy ma to nejako baví. V podstate FNAFko je tak strašne rozvinutý, taký veľký príbeh. Ten lore je úplne... strašne ma to baví. Akože... Strašně velký neviem, dneska. či už lorovo, ale... Prosím? Strašně velký dneska. No, či už teda lorovo, alebo proste po tej gameplayovej stránke. Úprimne ja som žiadnu hru nedohrala úplne do konca, pretože mi to nikdy tak nešlo, akože úplne až do konca dohrať. Jediná, ktorá sa mi podarila, bola FNAF 2, ktorú mám absolútne vymastrovanú a s niekým by som si dala speedrun, normálne pretek speedrun, že ja to dám proste skôr a neprehrám ani raz proste. To je proste moja hra, vážne, akože ja som sa na to tak nafixovala, že som si spravila normálne skill. Skill na FNAF 2. Další otázka je od Samuela z Discordu, se serveru tvýho. OK. Samuel.
ten se taky zdravíme a ten se tě ptal, chtěla by si někde spravit IRL meeting s některými lidmi z Discordu nebo z YouTube, jakože s fanouškama by se dalo říct. No to by bolo úžasné, akože to by bolo fakt skvelé, ale keďže väčšina ľudí, s ktorými sa bavím, sú reálne české, tak by som musela dojsť za vami niekam a ešte aj to niektorým nevyhovuje, lebo bývajú na druhej strane republiky. Čiže ja by som teda v podstate mohla dojsť, takže Brno, Praha, ok, že to by sa ešte dalo. Ale tí, ktorí bývajú fakt na druhej strane republiky, neboli by minimálne akože možno by chceli, ale nebolo by to pre nich ideálne prísť. Takže je to teraz také, možno do budúcnosti. V budúcnosti by to bolo fajn, ale teraz to zatiaľ nejako neplánujem. A my se blížíme do finále. Mám tady předposlední otázku. Jenom doufám, že možná v budoucnu teda ten se někdy vyjde. Za mě ta Praha by byla asi jako skvělá, musím říct. To je takovej střed, se říká, ten zlatý. Áno. Jaký jsou tvoje největší plány a sny do života nebo do budoucna? Ty kakš. Tak ja by som hlavne chcela teraz zmaturovať, ísť na výšku, ktorá ma baví. Chcela by som ísť ďalej študovať herectvo, chcela by som začať časom bývať sama. Chcela by som... To je všetko, čo by som chcela. Ja fakt zniem úplne, takže chcela by som toto. Ale vážne by som si prijala teda, aby mi vyšiel YouTube, aby som dokázala mojimi videami niekomu spríjemniť večer, deň, čokoľvek. Aby si to niekto proste pustil len tak, lebo teraz si to pustím, lebo ma to baví. To by som vážne chcela. Neprajem si nič také, že zarábať z toho, alebo tak. Ja to robím proste preto, lebo ma to baví, lebo je to moja dobrá vôľa, že to chcem robiť. Čiže samozrejme, že by to bol proste bonus k tomu, ale nechcem, teda minimálne nie som taká, že potrebujem to, aby som z toho dostávala nejaký plat, pretože pracujem, takže nie som taká strašne na to naviazaná, že musím z toho niečo mať. Ale vážne by som iba chcela, aby to robilo radosť ľuďom okolo mňa, čo robím. To by bolo skvelé. Takéto niečo by som si prijala do budúcna. Já to mám to samý, no, že hlavním teď by nebyly peníze, ale prostě pro ty fanoušky a pro ty lidi to dělat. Právě. No a co bys na konci řekla divákům, jestli něco je? Tak v prvom rade ďakujeme asi, že ste to dopozerali až do konca, keď ste už pri tejto otázke. A ďalšia vec, som veľmi rada, že ste klikli na toto video alebo na tento podcast alebo čokoľvek, pretože to znamená, že ste to chceli ste počuť tento rozhovor so mnou, chceli ste počuť moje názory a chceli ste proste počuť mňa, čo je pre mňa neskutočne veľká vec, pretože rada by som robila svojimi videami radosť ostatným, rada by som proste chcela to, čo mňa baví, rozdávať vám. Takže pokiaľ by ste akože mali záujem, kľudne sa môžete pozrieť aj na môj YouTube kanál, pokiaľ ma nesledujete alebo neodoberáte. A budem sa snažiť robiť ten najlepší content, samozrejme, tak, aby jednoducho bavil vás a tak, aby proste tá odozva bola dobrá od tých ľudí. Samozrejme, ako som už hovorila, nejde mi o to, aby som z toho zarábala, ide mi o to, aby to ľudí bavilo a aby boli jednoducho, aby im to spríjemnilo ten čas, čo budú to video pozerať. Aby proste na to neklikli a nepovedali si, že fú, to bolo tých najhorších 10 minút môjho života. Hodina spíš. No, alebo teraz hodina. No. Tak, je to všechno, nebo ještě něco? To je asi všetko. Dobře, my jsme teda na konci tohle videa. I já vám teda, nebo na konci tohle prvního dílu oficiálního, já vám tady taky musím poděkovat, že se dokoukali tady tu úplně oficiálně tekon hodinu tohle prvního dílu. Já jsem upřímně doufal, že to bude mít aspoň hodinu. Aspoň se bude na co koukat a poslouchat. Já teda děkuju tobě, Vany, že jsi to přijala, že jsi tady s náma byla a že jsi nám tady dala takovýhle hezký slova. Moc děkuju. Ja taktiež ďakujem za tú príležitosť, že som sa mohla takto vyjadriť, pretože keď ma ľudia poznajú iba že z videí, tak tam sa jednoducho asi nedá moc nejako rozlišiť, že
čo som za človeka. A myslím si, že, alebo teda dúfam, že aspoň si o mne urobili taký lepší obraz teraz, že ako ma počuli aj rozprávať a tak, že som fakt taktiež iba random človek, čo natáča videa a nie som nikto špeciálny doslova, proste som niekto, koho to baví a nejde mi jednoducho iba o to, aby to malo nejaký úspech. Ide mi o to, aby proste to bavilo ľudí okolo mňa. To je důležitý a krásný hlavně. Tak jo, my se teda s váma už pomaličku rozloučíme. Doufám, že bude i druhý díl. Už mám v plánu, s kým budu natáčet druhý díl. Nechci se překvapit, kdo to bude. A ještě jednou ti teda děkuju tobě a všem, co dokoukali tohleto video. A já se budu těšit zase příště u druhé části tohoto podcastu. Takže užívejte den, pokud teda ho máte. Pokud budete za chvilku spát, tak dobrou noc. A my se uslyšíme příště. Čau. Čauky!